Na rade sú pravidelné správy. Vitajte. Prezident Alexander Vučić dnes hovoril s regionálnou riaditeľkou Svetovej banky Lindou van Gelderovou o novom rámci partnerstva Srbska s touto inštitúciou, o ďalšom raste BDP, modernizácii železničného sektoru, ako aj o projektoch rozvoja lokálnej infraštruktúry. Osobitný dôraz sa kládol na posilnenie udržateľnosti životného prostredia a podporu prechodu na nízkouhlíkovú a klimaticky odolnú ekonómiu. Vyhlásila to prezidentová služba pre spoluprácu s médiami. Vučić poďakoval riaditeľke, doterajšiu spoluprácu zhodnotil ako úspešnú a vyjadril presvedčenie, že Srbsko je pripravené do budúcna pozornosť venovať novým projektom, a to v oblasti modernizácie železníc, konkurencieschopnosti trhu, zvyšovania ekologických štandardov v ekonomike a podpory ľudského kapitálu. Premiérka Anna Brnabičová sa dnes stretla s novým riaditeľom Európskej banky pre obnovu a rozvoj pre Západný Balkán Mateom Colangelim a doterajšou riaditeľkou tejto medzinárodnej inštitúcie Zsuzsannou Hargitayovou. V rozhovore prizvukovala, že táto banka je vedúcim investorom v Srbsku, ktorá v značnej miere prispieva k silneniu srbskej ekonomiky a posilneniu konkurencieschopnosti krajiny. Premiérka zároveň zhodnotila, že vzhľadom na to, že sa ekológia stáva čoraz výraznejšou oblasťou pre Srbsko, tzv. Zelená agenda predstavuje dôležitý projekt a prioritnú oblasť spolupráce. Vzťahuje sa to najmä na zveľadenie energetickej účinnosti a lepšie využitie obnoviteľnej energie. Zajtra sa začne s vyplácaním peňažnej pomoci 30 eur v dinárovej hodnote v rámci štátnych opatrení na zmiernenie následkov pandémie. Túto pomoc by malo dostať okolo 630 000 ľudí. Všetci dospelí, ktorí prejavili záujem a prihlásili sa o túto pomoc, by na svoje účty mali dostať okolo 3510 dinárov do 20. mája. Tí, ktorí sa ešte neprihlásili, majú takú možnosť urobiť do 15. mája na stránke idp.trezor.gov.rs. Ďalších 30 eur bude vyplatených v novembri. Najnovšie údaje zo stránky COVID-19. V Srbsku bolo za posledný deň testovaných 13 089 ľudí, z nich 1125 malo pozitívne výsledky a 18 pacientov zomrelo. V Starej Pazove za posledných 5 dní 31 novoregistrovaných prípadov nakazenia koronavírusom, čo je očividný pokles. Aktuálne je v našej obci 199 aktívnych pacientov. Dnes popoludní sa v očkovacom centre v priestoroch pazovských bazénov očkovalo v prvej fáze vakcínou Sinopharm a pozvaných bolo až 500 ľudí. Pred niekoľkými dňami sme informovali o tom, že staropazovčania sú znepokojení kvôli tomu, že od konca apríla sú zrušené programy televízie Markíza a Joj v rámci ponuky káblového operátora Supernova. Občania chodili do sídla Supernovy, aby sa tam ako užívatelia svojim podpisom vyjadrili, že majú záujem o vrátenie programov Markíza a Joj na naše televízne obrazovky. Najnovšie zareagovala aj Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny. Ako RTV Starú Pazovu informovala predsedníčka Libuška Lakatošová, zajtra sa uskutoční videokonferencia, na ktorej sa okrem predstaviteľov Národnostnej rady zúčastnia aj predstavitelia uvedených slovenských televízií a generálny riaditeľ káblovej televízie Supernova v Srbsku Nenad Marianac. Témou rozhovorov bude práve odkúpenie licencie a vrátenie programov televízia Markíza a Joj s ohľadom na to, že veľký počet užívateľov je práve slovenskej príslušnosti u nás a radi sledujú tieto programy. Včera v popoludnejších hodinách v Novej Pazove bola nájdená bomba. Stavbári počas výkopových prác na konci ulice Hajduk Veľka našli explozívny materiál, o ktorom sa predpokladá, že ide o raketu novšej výroby, ktorá tu zostala pravdepodobne ako pozostatok minulých vojen. Raketa sa nenachádzala vo veľkej hĺbke. Ako sa dozvedela RTV Stará Pazova, v priebehu dneška príslušníci sektoru pre mimoriadne situácie urobili obhliadku a materiál zneškodnili. Dovtedy označené miesto zabezpečilo policajti z Novej Pazovy. V nedeľu sa v Belehrade na Filologickej fakulte konal balkánsky kvíz o znalosti japonského jazyka a kultúry. Družstvo, ktorého členom bol aj staropazovčan, mladý diplomovaný japonológ Miloš Jovčić, získalo na tomto kvíze tretie miesto. Prvé miesto získali študenti z Matematickej fakulty. Víťazi získavajú hodnotné ceny a podľa slov Miloša tohto roku boli v rámci odmien udelené aj knihy autora Shinichi Hoči s názvom Z druhej strany hojdačky, na ktorej preklade
pracoval aj on. Organizátormi tohto kvízu bola Filologická fakulta v Belehrade. S pomocou japonskej nadácie a podporu získali aj zo strany veľvyslanectva Japonska v Srbsku. Ozajstným prekvapením na nedávno organizovaných majstrovstvách Srbska v šachu v Subotici bola 10-ročná Sára Mijičová, ktorá po 2,5-hodinovej hre získala titul majsterky republiky vo svojej vekovej kategórii. Predtým v apríli sa výborne preukázala aj na pokrajinských majstrovstvách v šachu, ktoré sa konali v Nových Bánovciach. Sára je tretiačkou v základnej škole Simeon Aranický v Starej Pazove a spolu s bratom dvojčaťom Viktorom úspešne trénuje a súťaží aj v plávaní. Prvé šachové ťahy sa naučila od mami a ďalej sa zdokonaľuje pod vedením medzinárodného majstra a FIDE trénera Dejana Nestoroviča. Európske majstrovstvá, na ktoré sa Sára veľmi teší, sa budú konať v jeseni v Turecku alebo v Gruzínsku. Srbský tenista Dušan Lajovič skončil svoju účasť na Masters turnaji v Ríme, keďže ho v prvom kole porazil Austrálčan John Millman 2-0 na sety. Je to Lajovičova šiesta prehra za sebou. Na Masters turnaji je momentálne jediný zástupca zo Srbska, svetová jednotka Novak Djokovič. V stredu polooblačno, menej slnka, väčšinou oblačné nebo a podvečer dážď, večer dokonca možná aj búrka. Teploty príjemné od 11 do 26 stupňov a vietor počas dňa bude meniť aj intenzitu, aj smer. A na záver ešte meniny. 11. mája oslavuje Blažena, 12. mája Pankrác. Všetko najlepšie a všetkým vám príjemný zvyšok dňa.